Vítajte v praktickom videoškolení k prezentáciám tvoreným v PowerPointe. Máme tu zobrazený program PowerPoint s jeho príkazmi a záložkami. V hornej časti vidíme teda záložky s jednotlivými príkazmi. V ľavej časti máme ľavý panel bočný, kde máme zobrazené všetky snímky, ktoré sme si vytvorili v prezentácii a ako si ich tam teda vkladáme. Takže v záložke domov máme možnosť vložiť nová snímka. Vieme si tu aj navoliť, aké rozloženie snímky budeme mať na danej snímke. Či si vyberieme prázdnu alebo nie, či si duplikujeme nejaké vybrané snímky. To rozloženie snímok si vieme navoliť aj v príkaze rozloženie a znova si teda vyberieme. Alebo si vieme vložiť snímku tak, že sme nastavení na nejakej snímke a pravým tlačítkom myši klikneme na nej a vyskočí nám okno s rôznymi príkazmi. Čiže vieme vložiť novú snímku, duplikovať snímku, ktorú už máme vytvorenú a napríklad máme tam nejaké farebné prevedenie a určitý typ písma, ktorý chceme zachovať aj na tej ďalšej snímke a iba teda zmeniť obsahovo ten text napríklad alebo pridať nejaké iné obrázky. Vieme odstrániť snímku, rozdeliť si vieme vlastne prezentáciu na jednotlivé sekcie, rozloženie teda toho textu a grafického prevedenia snímky, vieme obnoviť nejakú snímku, formatovať pozadie, skryť snímku alebo pridať aj nový komentár. V prípade, že pridáme nový komentár, tak nám vyskočí pravý bočný panel. Napríklad ja by som sa chcela opýtať z niekoho, s kým zdieľam vlastne by som zdieľala túto prezentáciu, že či mám zvoliť túto prvú snímku ako hlavnú, alebo či mám vybrať takéto grafické prevedenie. Čiže napríklad by som teda vložila na snímke jedna komentár a ten, s kým zdieľam vlastne súbor, by mi tam mohol v komentári odpovedať a dať vedieť, ktoré prevedenie sa mu viac páči. Čo sa týka snímok, v dolnej časti máme možnosť pridať aj poznámky. Ja si túto skopírujem a zmažem, aby sme vlastne videli, čo nám tu vyskočí. Takže vyskočilo nám tu text, kliknite sem a zadajte poznámky. Čiže ja si to tam vrátim naspäť. Tieto poznámky slúžia ako pomôcka pre prednášajúceho, alebo tam môžu byť poznámky pre niekoho, komu pošleme súbor, že čo má napríklad ďalej, akým spôsobom pokračovať v dokončení prezentácie, alebo na čo sa má zamerať pri študovaní obsahu v prezentácii. Prejdeme si na obsah. V obsahu, ako vidíme, máme tu niektorý text počiarknutý a niektorý nie. Toto počiarknutie nie je spôsobené tým, že v záložke domov by sme navolili počiarknuté písmo underlined. Vidíme, že tu nie je zakliknuté, tak ako je to písmo druh písma tučné bold. To znamená, že sme to docelili iným spôsobom. A to takým, že som sem vložila vlastne hypertextové prepojenie cez záložku vložiť. Tu máme prepojenie, lebo som chcela si nastaviť vlastne takú funkcionalitu, že keď prezentujem a som v obsahu a chcem sa prekliknúť na ďalšiu stránku, tak som si vybrala, že miesto v tomto dokumente. Ukážeme si teda, ako sa vieme prekliknúť. Nastavíme sa kurzorom myši na tú časť textu, stlačíme Ctrl+C. Vidíte, máme tu aj nápovedný text Ctrl+C a klik a prehodí ma to na túto stranu, ktorú som si tu nastavila. Ďalej si to ukážeme napríklad tu pri bode 5, Ctrl klik a prehodilo ma to na túto stránku z danej prezentácie. Ďalej by som chcela ukázať vlastne, čo sú to prechody
a animácie a to si ukážeme vlastne v spustení prezentácie. Takže v záložke prezentácie si kliknem, že od začiatku chcem ukázať vlastne ako mám zanimovanú celú tú prezentáciu a aké prechody mám použité. Aký je rozdiel medzi prechodom a animáciou? Prechod je to, akým spôsobom sa mi v úvodzovkách listuje prezentácia, tie jednotlivé snímky, ako sa mi zobrazia postupne. Takže ako vidíte na prvej snímke mám takýto prechod. Čo sa týka otáčania textu, to už je samotná animácia. Toto bol prechod. Prechodom nám priletela nová snímka. A čo sa týka zvýraznenia textu, tak to je animácia. Takže vysvetlili sme si rozdiel medzi prechodom a medzi animáciou. Odporúčam si to vyskúšať, ponastavovať, ale ešte poviem dôležitú vec. Keď si chcem nastaviť prechody, tak musím byť nastavená na konkrétnej snímke, alebo si viem označiť všetky snímky a nastavím si. Ja som si to označila všetky snímky a nastavila som si náhodné prechody, že z týchto všetkých existujúcich mi náhodne mení vlastne spôsob pohybu, akým mi tá snímka prichádza na obrazovku. Čo sa týka animácie, keď chcem zanimovať text, tak musím byť nastavená na tom texte, kliknúť si naň a v príkazoch animácie si vyberiem. Čiže ako vidíte, mám nastavenú túto hviezdičku žltú. Na zvýraznenie toho textu sa mi bude text otáčať. Takisto, keď si chcem urobiť animáciu obrázku, musím si kliknúť na ten obrázok a navolím si napríklad animáciu, že sa mi zroluje ten obrázok a takto to vyzerá. Ďalej by som chcela ukázať vlastne, ako pridávame nejaké objekty do prezentácie. Toto je snímka, ktorá vlastne nie je naformátovaná. Ako vidíte, mám tu vložený koláčový graf, ale ja si ho dám preč a vložím si novú snímku. Túto som si vybrala, pretože v tej vlastne mám tie grafické prvky, takže vieme sem vložiť obrázky. Ukážeme si, odkiaľ všadiaľ vieme vložiť obrázky, čiže ak mám uložené obrázky niekde v počítači, ak chcem vybrať nejaký obrázok z internetu a vyhľadať si ho tam, alebo vieme použiť obrázky z banky obrázkov, ktoré vlastne ponúka tento samotný program. Takže vyberiem si obrázok, vložím ho a mám ho tu. Kliknutím na príkaz späť, odstraním obrázok, ideme si ukázať vloženie Smart Art, grafiky, to sú rôzne zoznamy, cyklusy, veľmi pekne sa s tým pracuje intuitívne. Nie je to nič zložité, buď si kliknem priamo do tej bunky, napíšem si pondelok, vidíme, že text sa nám samostatne vlastne je nastavený, že sa zmenšuje podľa toho, aký je dlhý, alebo si to viem aj tuto nastavovať útorok a tak ďalej. Keď si klikneme na to, tak vieme si tu pridávať ďalšie tieto bunky v našom cykle, ale zároveň ich vieme aj odstraňovať kliknutím na kôš. Dáme si späť. Ukážeme si ešte, čo tu môžeme vložiť. Takže vieme sem aj vložiť tabuľku, určíme si, koľko má mať stĺpcov, riadkov a následne do tej tabuľky vpisovať nejaké dáta a údaje, či už sú to textové alebo číselné. Tuto vkladáme graf, mala som teda pôvodne vložený koláčový a meníme si v ňom údaje.
Takže pridá mi tu graf, tu si navolím zmenu textu, zmenu údajov a to sa hneď prejaví na tomto koláčovom grafe. Vieme tu meniť samozrejme aj farebnú škálu tohto grafu, jeho nejaký dizajn. A ďalej si tu vieme zmeniť aj označenie údajov, aby bolo aj priamo v tom grafe. Zväčšíme si to trošku, aby to bolo lepšie vidieť. Už sme prešli na ďalšiu stránku. Ešte by som chcela ukázať ukazovátko. Laserové ukazovátko pri prezentovaní a nahrávaní, takže ukážeme si prezentáciu, spustí prednášateľ prezentáciu a používa ukazovátko tak, že stlačí klávesu Ctrl a ľavé tlačítko myši a vie ukazovať s ukazovátkom, aby teda tí diváci vlastne vizuálne boli podporení tým, o čom im rozpráva vlastne prednášajúci. Čo sa týka nahrávania, tak si dáme ukážku, ako to vyzerá, keď chcem nahrávať. Tu hore vidíme vlastne poznámky, ktoré sú pomocné. Vieme si dať zobraziť nahrávanie aj ináč. Takže teraz máme formu teleprompter. Teraz si dáme takúto formu, kde vidíme existujúcu snímku, od ktorej prezentujeme a vpravo vidíme snímku, ktorú budeme prezentovať a pod ňou vlastne uvidíme aj tie naše pomocné poznámky. Čo sa týka ukazovátka, tak laserové ukazovátko sa nachádza tu a takto sa s ním pracuje. V tejto hornej časti si zapíname vlastne nahrávanie a následne si vieme dať exportovať video vo formáte MP4. Takže to je návrat. To by bolo tak zhruba všetko. Pre prácu s programom je dobré si popozerať tieto jednotlivé záložky a vyskúšať pracovať v programe a verím tomu, že zvládnete pripraviť si svoju jednoduchú animáciu. Ďakujem za pozornosť.